Karpálny tunel je úzky priestor na zápesti, ktorým prechádzajú svaly flexorov, teda ohýbačov prstov, a nervus medianus. Typické prejavy syndromu karpálneho tunela sú pocit slabosti, pocit trpnutia alebo brnenia prstov, a to hlavne v palci, ukazováku a prostredníku. Najčastejšie sa tieto príznaky vyskytujú v noci alebo nad ránom, pričom je typické pre ne, že pacienta budia zo spánku. Spočiatku môžu byť mierne, postupne sa môžu zintenzívňovať. K syndromu karpálneho tunela dochádza vtedy, keď svaly z ohýbačov prstov zmohutnejú a začnú tento nerv utláčať. Najčastejšie postihuje ľudí, ktorí pracujú manuálne, či už je to práca na počítači, hranie hudobných nástrojov alebo opakovaná manuálna záťaž. Lekár stanoví diagnózu na základe anamnézy, kedy sa s pacientom dôkladne porozpráva o tom, ako tá bolesť vznikla, ako dlho trvá, či je permanentná alebo intermitentná, to znamená prerušovaná, či sa vyskytuje cez deň alebo iba v noci. Ďalej nasleduje vyšetrenie, pri ktorom je potrebné aj vyšetrenie EMG, teda elektromielografia. Taktiež nám na diagnostiku slúžia špeciálne testy, ako je Fallenov test alebo Tinelov príznak. Liečba symptómov karpálneho tunela závisí od pokročilosti štádia. V úvodnom štádiu stačí imobilizácia, predpisujeme dlahu alebo ortézu, ktorú pacienti nosia najčastejšie v noci. Ďalej sa učia cviky na posilnenie a uvoľnenie svalov v oblasti zápestia. Niekedy je potrebná medikamentózna liečba, predpisujeme analgetika alebo nesteroidné antiflogistika. To sú lieky, ktoré súčasne tlmia bolesť aj zápal. Okrem toho je nevyhnutná rehabilitácia, pri ktorej sa využívajú rôzne formy energie. Bude to energia magnetická, elektrická alebo formou lasera. Na Rehaklinike v Dudinciach disponujeme vysokointenzívnym laserom s vlnovou dĺžkou 1063 nanometrov, ktorý dokáže prejsť až do hĺbky tkaniva 9 cm. Taktiež je veľmi účinný superinduktívny systém, ktorý je kombináciou elektrickej energie a magnetu. V nevyhnutných prípadoch, keď nezaberá konzervatívna liečba, pristupuje sa k liečbe chirurgickej. Medzi základné preventívne opatrenia patrí vyhýbanie sa nadmernému opakovanému zaťažovaniu, či už je to pri práci na počítači, pri hraní na hudobných nástrojoch alebo pri dvíhaní ťažkých bremien. Ďalej sú to pravidelné prestávky pri práci a cviky na uvoľnenie svalstva v okolí karpálneho kanála. Syndrom karpálneho tunela môže výrazne ovplyvniť kvalitu života, no najmä vo včasných štádiách. Pri skorej diagnostike a správnej liečbe možno jeho prejavy výrazne zmierniť. Preto ak pociťujete príznaky alebo prejavy k syndromu karpálneho tunela, neváhajte vyhľadať odborníka, konkrétne v tomto prípade neurologa.